Tak ja by som začala asi konštatovaním toho, že pred nejakým časom by sa zdal byť takýto výsledok dosť málo pravdepodobný, lebo všetky výskumy, ktoré sa po voľbách od 2006 roku robili a najmä počas roku 2008 ukazovali, že rozloženie síl na politickej scéne je trochu iné. Vlastne podľa tých výskumov takým odhadom sa dá povedať, že naznačovali oveľa výraznejšiu prevahu strán vládnej koalície, možno až dvojnásobnú, alebo aj 2,5-násobnú, zatiaľ čo tento volebný výsledok ukazuje na pomer síl zhruba 1,3 k 1. A približuje sa veľmi výsledku, ktorý sa dosiahol vo voľbách 2006. Takže toto sa mi zdá byť také veľmi prvé zaujímavé zistenie, vôbec nie nejaké samozrejme, a myslím si, že práve pre tento prekvapujúci výsledok, ktorý sa už prejavil v prvom kole, vlastne nastal tie 2 týždne medzi prvým a druhým kolom boli naozaj naplnené výrazným vedomím toho, že tieto prezidentské voľby sú vlastne prvými voľbami, v ktorých sa merajú síly v sérii volieb, ktoré budú nasledovať, a myslím si, že tomuto sa dá pripísať aj to zvýšenie volebnej účasti a tá veľmi výrazná mobilizácia. Podľa môjho názoru tieto voľby od roku 1998 boli prvými voľbami, ktoré síce boli slobodné, ale neboli celkom férové. A toto moje tvrdenie opieram o to, akým spôsobom sa mobilizovalo v druhom kole, aké prostriedky sa používali, kto akým spôsobom vstupoval do oslovenia voličov. Z tohto pohľadu myslím si, že celkom tieto voľby férové neboli. A podľa mňa treba z toho zrejme aj urobiť isté, by som povedal, závery, ktoré by mali slúžiť politickým aktérom, najmä tým, ktorí naozaj vychádzajú z primátu právneho princípu právneho štátu a princípov liberálnej demokracie v súťaži so sílami, ktoré, ako sa potvrdzuje, aj tieto voľby potvrdili, i keď získavajú legitimitu v demokratických voľbách, ale nielen výkon moci, ale potom už aj snahy tú moc nejak zreprodukovať a do značnej miery ju aj koncentrovať, tak postupujú v rozpore s princípmi liberálnej demokracie. Ja hneď naviažem iba na toto. Ja si myslím, že tam ten relatívne tesný výsledok je podľa mňa do veľkej miery daný práve Ivetou Radičovou, lebo mám pocit, že keby sme si predstavili ktoréhokoľvek iného kandidáta, ktorý mohli ponúknuť ako do svojho prostredia opozičnej strany, tak úplne sa priznám, že si neviem predstaviť proste inú postavu, ktorá by mohla získať toľko hlasov. Takže myslím si, že do veľkej miery je to dané proste tým, že to je Iveta Radičová, a či už teda o tom budeme hovoriť, alebo nie, ale aj istou kampaňou, proste, ktorou si zvolila tú stratégiu, tak podľa tých čísel vlastne získala o 100 000 viac hlasov, ako mali všetky opozičné hlasy v minulých voľbách. To znamená, že tam je nejaký prienik proste niekam inám, mimo politické strany, alebo mimo tých voličov politických strán. Takže to je jedna vec. To, že Gašparovič je nevýrazný, si myslím, že je skôr jeho výhoda, takže tam by som ani nepovedal, že tam tá mobilizácia bola pomerne silná zo strany toho vládneho tábora. No, takže myslím si, že tesný výsledok je proste vďaka hlavne Ivete Radičovej a samozrejme tým, že opozícia teda neponúkla, ako nebola to roztrieštená, že teda mala jednotného kandidáta. Ale ešte naspäť teda úplne k tomu samotnému, čo tieto voľby vlastne čím boli, ja mám pocit, že i s tým testom spoločenskej atmosféry oveľa viac než voľbu prezidenta ako takého. A ten test nedopadol tak zle. Teraz ja sa priznám, že ja som v podstate príjemne prekvapený tým výsledkom toho testu, že tých 45% pre Ivetu Radičovú znamená viac, než som ja očakával osobne. A ako hovorila Zorka, že tam sa vlastne vytvára nejaký akoby trochu nová, akoby sa dávajú ľudia, proste začínajú nejak viac reagovať proste na túto vládnu koalíciu a volia ako keby proti nej. Ale treba asi povedať aj to, že na druhej strane to neznamená, že by spoločnosť vnímala tú situáciu dramatické. 50% voličov rozhodne nie je mobilizácia voličov. To teda napriek tomu, že sa o to snažili aj na severe, aj na juhu vieme, ale 50% nie je mobilizácia. Tá situácia proste je proste taká, že to Slovensko necíti dnes
to pnutie, o ktorom my tak dosť často hovoríme, akoby o rozdelenej spoločnosti, keby to tak bolo, tak bude tá účasť podľa môjho názoru oveľa vyššia. Je to poražka, kandidátka opozície prehrala tieto voľby, ale neprehrala na hlavu. Skrátka, je to taká nádejná poražka, z ktorej porážky môže vzniknúť nejaké to víťazstvo v budúcnosti, keď sa s týmto výsledkom bude dobre šafáriť. Čo sa týka tohto relatívneho úspechu, myslím si, že je to kvôli tomu, lebo voličský potenciál v tejto sfére spoločnosti Slovenska je stále prítomný, len opozičné strany do takej miery rozbili, do takej miery demotivovali, že jednoducho už v poslednom čase neboli schopní ich postaviť ako svojich podporovateľov, kým kandidátke opozície sa to podarilo. Hlavne kvôli tomu, lebo pravdepodobne v nej necítili to, že necítili tie pnutia, tie obrovské chyby, ktoré opozičné strany narobili aj vo vzťahu k sebe samému, vo vnútri svojich strán, respektíve medzi sebou.